Priatelia, vítam vás dnes pri relácii s autorkou, spisovateľkou, s osobou, ktorá dúfam, že vám povie dnes o sebe oveľa viac. Lebo v poslednom videu ste sa pýtali a veľa komentárov bolo, že ako sa volá, aké je priezvisko, aký má pseudonym. Tak ja dnes vítam. Liana Laga, vítam ťa. Ďakujem pekne, Mirko. Aké je tvoje priezvisko teda, alebo ako sa voláš? Uh, je to reálne teda moje meno, prekvapím vás milí diváci, uh, toto sa mi stalo, ale reálne som krstená, Liana, uh -huh. dokonca tuto, nedaleko ne som, som z, to z tejto oblasti vlastne, kde to točíme, čiže, čiže v Bratislave Rúžinou, ale vydala som sa teda v Amerike, uh -huh. preto je to meno to Laga a že to nemá ani to OVA, keď to niekomu vádi, mne sa to páči, uh -huh. ako to je, že používam to v podstate aj na tú knihu. A keď si sa vydala v Amerike a kde si sa rozviedla? V Amerike. Jaaj. A to som nevedel, to som sa len spýtal. takže prečo sa... Na čo sa niekto vydáva v Amerike a potom sa tam rozvádza? Skúsi typnúť. Lebo, dobre, no. Takže, aký je tvoj pseudonym? Bola tá kniha, malá aj pseudonym na začiatku v roku 2012, keď prvýkrát teda som ju vydala tak tam bolo pod pseudonymom Safi a Darša, uh -huh. ktoré je to vlastne meno ktoré som získala v Indii na pobyte uh -huh. v Indii ktoré odzrkadluje vlastne môj stav vedomia pretože to znamená čisté zrkadlo. Uh -huh. Takže všetko čo vlastne vám na mne vadí je nejakým spôsobom vašim zrkadlom a túto techniku keď sa v podstate človek naučí tak sa dokáže odprogramovať vlastne uh -huh. celkovom živote. Vieš čo, ja sa vrátim k tým dvom krajinám. Spomenula, spomenula si, že Amerika a India. Najprv to Ameriku, je také zaujímavé. Lebo veľa žien by si tak malo taký sen, taký sen lifestyleových časopisov, že vydala som sa v Amerike. No a potom, splnil sa ti ten sen? <laughs> no tak nebol to môj sen. Počkaj, tak na čo si to robila? No, no, tak... Neviem, čo som to robil. <laughs> no, daj. Občas ťa aj ten systém donúti robiť veci v Amerike. Úplne, úplne v Amerike od začiatku až do konca, by som povedala. Uh -huh. Bolo to už v štádiu môjho života, kedy uh, som tam nešla nejako, že si svoj slovensku, Respektíve som chcela skôr nájsť agenta pre túto knihu, uh -huh. ho preložila do angličtiny uh -huh. a v podstate je nemožné ju predávať na tom zahraničnom uh -huh. trhu bez toho, aby som tam bola osobne ale bohužiaľ ja som si teda osobne vybrala to Los Angeles z dôvodu aj toho, že teda ja pracujem alebo pracovala mm -hmm. ja som v tom období aj v mass mediách, no. či už je to televízia, film a v podstate tam je tá meka tohto biznisu, takže sa mi to tak nejak spojilo, aj, aj odtiaľ je veľmi veľa týchto spirituálnych učiteľov. Áno. Vôbec, všeobecne mi to celkovo tam... Z celkovo z Kalifornie. Celkovo ma to tam ako nejakým spôsobom Zde. poslal ten život, by som povedala, no. že, že sa tak... Ako dlho si bola tej Kalifornii? Uh, Niecole dva roky. Mm -hmm. Lebo už vlastne to je ten, tento rok, uh, to, to je 2015, 2016, 2014, by sa dal, tak, tak sa to po, poprepájalo a to už vlastne by som povedal, že začal ten koniec tej Ameriky už dosť, dosť v tvrdom prúde. Prečo si z tej Ameriky odišla? Lebo tam už... Uh, vieš, nebolo ľúto napríklad to, že keď, sa pýta, keď, som, keď som tam išla a pýtala som sa kamarátov, ktorí tam uh, žili, tak všetci, mali, všetci mi samozrejme povedali taký ten zidealizovaný príbeh ano. krásnej Ameriky, amerického sna, všetkého dokonalého. A v podstate som zistila, keď som tam prišla, že mi nikto nehovoril o úplnej realite. Uh -huh. A tá realita je teda... Uú... Rozdielna. Dosť rozdielna, ako je prezentovaná akýmkoľvek spôsobom uh -huh. v podstate. Evidentná Čo ti prekáželo aj... na tej realite? Alebo oproti tomu, ako to bolo prezentované tými médiami? Tak ono je to v podstate jeden, po anglicky povedané, jeden veľký fake. Uh -huh. A hlavne tá Kalifornia, ktorá Aha. je vlastne, je to, je to taký obláčik nejaký, tieto svet vo svete by sa dalo aj povedať, aj, aj v tej Amerike, či, čiže zvlášť. Ale tam napríklad už tá spiritualita, by som povedala, že prešla do toho extrému, komerčného extrému zneužitia tých myšlienok ja som to tak precitila, že v podstate tým, že tam veľmi veľa ľudí chodí za tými svojimi snami ano. a nie je možné, aby sa tie sny splnili každému, ano. pretože a už špeciálne v dnešnej dobe, tak oni vlastne ako si keby si ospravedňovali neustále to, že vlastne však to nevyšlo, tak to nevadí. Ano. Že je to taká tá fejková spiritualita vlastne, kde sa skrývajú a utekajú neustále do niečoho iného. Takže tam, tam to je taktiež už proste v takom... Čo sa to deje v tej Amerike? Lebo tá Kalifornia, ak to tak môžem povedať, bol taký najbohatší štát USA. Vy nechajme New York City, hej. Bol to taký, ako ty spolá, veľmi taký spirituálny štát. Je tam krásne teplé podnebie. Majú tam Atlantický oceán, studený, ale Atlantický. Teda Tichý oceán, ospravedlňujem sa. No a prečo sa to deje, že sú tam všetky podmienky na to, aby sa to vyvíjalo správnym smerom, ale ako keby sa to nevyvíjalo tým správnym smerom v celkovú možnosť tej Amerike alebo v tej Kalifornii? Ja už by som povedala, že ono je to... Keby sme sa pozreli na to, že kto nejakým spôsobom vládne tomuto svetu, tak no. pre mňa je jedno spoločné slovíčko a to je parazit. Uh -huh. Že je to vlastne parazitický systém. A v tej Amerike je to, a špeciálne teda v tej Kalifornii, je to pre mňa veľmi viditeľné, no. tak, že je to ako keby vydrancovaná tá zem, toho, tam ten Hollywood, to je, to je jedna odporná, špinavá bezdomovecká ulica, tie hviezdy, uh -huh. na ktoré sa každý teší a aké to bude úžasné, uh -huh. tak proste oni sa o to nestarajú vôbec. Uh -huh. Tam zarobili, čo mohli na všetkom, ale, ale tam už sa bavíme o tom, že však odtiaľ zase pochádza, ta, tak jak je tam tá spiritualita, tak je tam ťažký, najsilnejší ten satanizmus. Takže uh -huh. to sú tiež dve strany tej jednej mince. Prečo Ktorá... je toľko biedy v takej najbohatšej krajine alebo v takom štáte, ako je Kalifornia? Toľko biedy, lebo tam je to bezdomovectvo, drogy, bezdomovci tam, tam na sa ulici. To, tam sa to aj vyslovene uh, s plným vedomím presúva. Uh -huh. V iných štátoch Ameriky im dokonca platia autobusy, uh -huh. na to, aby oni išli do tej Kalifornie, pretože tam dokážu tí bezdomovci uh, žiť kdekoľvek. Je, no tam no. Úžasné je to úžasné to, Je to bez debaty. To, no to, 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 bolo, to bolo úžasné, pretože ja som v roku 2001 ešte žila v Sydney. Uh -huh. A to bolo moje také, že, že, veľmi som milovala to, že tam je na Ty v Austrálii. <laughs> Každý deň to slnečko, že tam je to, tá, tá, energia, akože to, to, je, to je nenahraditeľné, to počasie. Je Lebo hzaj. ináč je aj 150 iných miest na svete, ktoré sa volajú Sydney, ale predpokladám, že ty si bola v Sydney v Austrálii, OK? OK. Ja. Ináč je to, je to, najväčšie, je v najväčšie Austrálie, takže aj No tak tam tiež zahučali, tiež by som v živote nepovedala, uh -huh. čo, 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 je tam vlastne, čo sú schopní tí ľudia. Neaž bola si napríklad aj v Brisbane, to je troška bližšie, to je, bližšie. Na tri, na, to je teda severnejšie, teda bližšie k rovníku Brisbane na nejakej 30. rovnobežke. Uh, tam sú tiež také celoročné pláže a uh -huh. Brisbane je tiež také milionárske, povedal priestor. A, mm, dobre, aký je rozdiel medzi tým Sydney, Austrálii a Austrália, medzi tou Kaliforniou Los Angeles? Tak minimálne medzi tými bolo tých 15 rokov, takže... Ale myslím takže teraz, nie 15 rokov, bol... myslím tak to vnímanie, dajme tomu toho duchovná filozofie, ekonomiky, spoločenstva. To by som skôr... By... Lebo napríklad v tom Sydney, v tej Austrálii som by som povedal, že som spoznala veľmi tú azijskú kultúru, tým, mm. že tam je asi 50% aziatov v podstate, ano. že oni tam utekajú. Ano. A v LA je vlastne mexická kultúra. Tam som spoznala vlastne, to je malé Mexiko. Áno. Čiže myslím si, že toto je gro toho rozdielu tých kultúr, ktoré sa tam vlastne zobrazujú vo veľmi. Tá španielčina v Kalifornii je silná. Áno, áno. Dá sa povedať, že je to rovnocený jazyk? Myslím, že už ako tak... Na tej bežnej je... úrovni, áno. Možno, že je tam dokonca ešte viacej tých španielských televízií ako v tých anglických televízií v Kalifornii. Skôr a reštaurácii. A reštaurácii, určite. <laughs> Čiže to mi skôr chýbalo, akože naozaj mi, veľmi mi chýbalo normálne jedlo, normálna gastronómia, pretože tam už bude úplne, že extra predražená, že sú tu tie ano. Ultra luxusné reštaurácie, alebo potom toto Mexiko, že vôbec nemajú vzťah ani ku gastronómii, mm -hmm. vôbec nemajú vzťah v podstate ani ku vzťahom, ani ku kamarátstvám, takéto, že my sme, špeciálne si myslím, že tu na v tej Bratislave sme takí taký partičkoví, mm -hmm. takí kamarátskí a, a to tam proste veľmi chýba, pretože oni vlastne robia ako roboti, dá sa povedať, od pondelka do piatku non-stop a potom cez víkend ako všetci vypnú a, a, idú do látom a, a, naozaj je javno pocit, že ožratá celá Amerika. Počkej, ale <hým> v Amerike kedy si bola tá prohibícia nejak od roku 1920 do roku 1933 a potom ja keď som bol v Amerike, tie som tam bol dlho, a tak sa pamätám, že v Amerike len tak si nekúpite hodzite na alkohol, máte tie liquor store, Hej, áno, áno. A potom máte tie veľké shoppingy, ktoré majú licenciu na predávanie alkoholu, hej? No. A to znamená, nie je to také bežne dostupné, ako že u nás kúpite hoci kde ten alkohol na Slovensku, alebo v podstate aj v Európe. Čiže tam buď liquor store, ktorý je nejaký na určený obchod, a plus máte nejaké veľké shopping centra, ktoré teda majú licenciu alkoholovú. A dokonca vám to ešte aj zabalia do takého balíčka, že aby bolo vidno, že si si kúpila alkohol. No, ja som tiež bol prekvapený, že tí Američania voľa ako od nás pijú tajne. <laughs> Že sa tak kúpiť domov alkoholu. No tak lebo akože je, je veľmi silný argument tiež <laughs> pre ľudí, pre Slovákov, že oni o, po jednej vlastne v noci si už nekúpi človek alkohol vôbec. Napríklad v LA. Uh -huh. Čo teda je dosť, dosť... Uh, ale, ale, vieš o tom, Zná, že najmä pre nás, akože, ktorí pomaly začíname. Ako, Čiže, mm -hmm. ale to bolo preto, tí ľudia boli proste... Ty, fakt, si, o tej, po... úplne, si čo, jednej v noci alkohol. No nie, ale tak my, my, my tu ideme, akože o desiatej sa kľudne stretneme, uh mm -hmm. akože o tej jednej je nejaký mm -hmm. Ako keby, že najväčšia zábava a vlastne teraz ti už nikto nenaleje, že chodte domov no. a proste konec, všetko skončilo. Mm -hmm. Čiže sa nečudujem, že oni sú vlastne tí ľudia, úplne o 11. proste sa valajú po chodníkoch a podobne. Takže, takže to, to, sú také extrémy. oni pre nich není tá kultúra toho, že ideme niekedy raz za, za, čas aj útorok, aj stredu si dať ten drink a nepotrebujem cez, cez ten víkend sa dať na šalát, ako sa hovorí. Ano. Ale u nich proste to je to, že oni sú nutení, že robiť, robiť, robiť a ono proste vypnúť. A tam chýba absolútne ten, ten nejaký stred normálny, zdravý. Ale vieš, všetko. napríklad, že napríklad ani v takom Egypte, alebo v iných arabských krajinách si bežne nekúpite alkohol. Tam, tam tak áno, ale v tých, vás, to prekvapí toho človeka. Z výnikov tých, tých diplomatických centier a tých zahraničných rezortov, kde samozrejme, je to pre tých zahraničných turistov, ale bežne, keď idete po ulici, či už v Egypte alebo niekde, tak ten alkohol nekúpite. Čo by možno bolo dobré aj na niektoré naše pomery, ale to asi... To by neprešlo. <laughs> to by neprešlo, hej. No. A <laughs> tú... je tvoj vzťah Indii? India. Milujem ju. Úplne som ako, že tam neplánovala ísť. Milujem tú atmosféru. Tú, tú, to, je, to je niečo, čo proste buci zahmilujete alebo nenávidíte. Podľa mňa to není žiadny pocit medzi tým. Lebo je, je, je to taký extrém, ale ktorý by som dopriala zažiť úplne každému. Uh -huh. Pretože sa tam stretne človek naozaj asi so všetkými extrémami sveta. A uh -huh. aj tá doba, aj tí ľudia, aj to, fungujú. to fungujú. Napriek tomu sú šťastní, napriek tomu uh -huh si vážia, hovorím to, býtie, je to, je to na úplne iných princípoch tam, tam postavené v podstate, že tam naozaj žijú ten život, my sa tu stále za niečím naháňame. O, I keď hovorím, že aj tam už sa to zneužíva, že tam mm -hmm. vlastne tí, že obráci už sú považovaní ako keby za nejakých svetých, ako keby, tak sa mm -hmm. zase zlé, takže tam tiež to není zdravé, no tak tiež, tiež by sa dalo povedať, že ak boli, akože tá britská britská okupácia ich vlastne ako zlikvidovala v mnohých smeroch. Povedala si, že India, milujem ju. India je taký dosť veľký pojem, predsa len možno už pol druhá miliardy ľudí. Je to subkontinent, ne, indický. Nie, možno, že 3,8 milióna km švorcových, možno viac. Veľa ľudí, náboženstvo, hinduizmus, predpokladám, hej. Ako je možné, že je to vzdialené nám náboženstvo, ten hinduizmus, hej. Ako okay, je možné, že te povieš, že milujem ju? A teda, čo je také fascinujúce na tej Indii? Okrem toho počasia a pláži. <laughs> tak opäť, ako ja som neprecestovala, zase sa ne, nejdem ako teraz hovoriť o celej Indii alebo podobne. Ale má toho, toho viem, že má toto čaro úplne, ktoré, ktoré treba zažiť. To je uh -huh. zase niečo, čo si myslím, že nie, nie je prenositeľné alebo prerozprávateľné vlastne, že čo, tam sa so človek nádychnia a, a, a je úplne v inom svete. si v tej, lebo takto, veľa ľudí, ktorí boli... Ale napríklad dým, ja som no. bola ešte k tomu v západiarskom rezorte, čiže ja som uh -huh. bola akože konfrontovaná aj, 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 tým, aj tou realitou, dá uh -huh. sa povedať, že nebola som vytrhnutá až tak z toho celého, ale v momente, ako som išla akože do tohto sveta, tak, to tak som bola aj... Mám to v... veľa tým pádom z Indie, aj z celého sveta odtiaľ, takže to je... Týtala si v tej Indii tú duchovnosť alebo tú filozofiu? Bavíme sa o takej filozofii, tej starovekej filozofii. No hovorím, už ako kde. Už, už, mm -hmm. je, to, už je to takisto, to prechádza do tej polzeriny, by sa dalo povedať. Zistili, že je to tovar, po ktorom je dopyt. Mm -hmm. A tiež vedia, <laughs> tiež potrebujú peniaze, <laughs> by sa dalo povedať, takže... Čo sa deje s týmto svetom, že všetko sa to dostáva na tú monetiza, monetarizáciu, na to speňažovanie, na to, že za všetkým majú ľudia hľadať tie peniaze a ako keby tá dobrosrdečnosť alebo ten pocit takého šťastia, takého prírodzeného šťastia, že rozprávame sa, niečo sa nám páči alebo sa nám aj nepáči, ako je možné, že sa to všetko dostalo na tú bázu obchodnú, finančnú, peňažnú, kde sme tu dospeli? Tak zase sme k tomu priamo manipulovaní. Ako tu, to sme sa bavili aj minule, že uh -huh. žiadna mocnosť nechcela vlastne to, aby bolo rozšírené to vedomie vlastne, aby uh -huh. človek sa zaujímal o seba. To je všetko robené proti človeku. A dnes ako v obrovskej miere. To ide aj cez rôzne agendy, uh -huh. samozrejme. Takže, takže však sme mali teraz veľkú noc. Čo sa stalo v Amerike? Bol vyhlásený transgender. Ano. Deň viditeľnosti. Tak to už naozaj ako násilu Uh -huh. preto, preto ja by som akože tu. Nejde, že to, sú, to, sú, to sú veľmi závažné zase zase témy, lebo hovorím, že tu ide o deti. Uh -huh. A neviem, či teda ako. Ja by, ja by som to ráda spomenula, lebo málo kto vlastne pozná ten pojem tých blokátorov puberty, že existujú blokátory puberty, ktoré sa dnes dávajú prosto malým deťom na to, aby sa zastavil ich vývoj na to aby si rozmysleli či chcú byť dieťa, či chcú byť chlapec alebo dievča, čiže nemôže si dať drink, a ne, nemôže si dať cigaretu, ale môže sa rozhodnúť, že či chce byť chlapec alebo uh -huh. dievča. To sú akože neuveriteľnosti vlastne. Uh -huh. Tam boli, boli štyri 4 kliniky, je tam cez 400. Tlačí sa to aj sem do Európy veľmi mm -hmm. tvrdo. Na školy. Čiže, čiže pre, pre mňa je to veľmi, veľmi závažná téma, ktorá je skrýta pod tými písmenkami. Pretože in, in, inak uh, tu nikto nič nemá proti gejom. To sa, to, to sa tam bavíme o niečom úplne inom. Mm -hmm. Pretože to je tvrdá kastrácia, čo sa tu deje. Ale preto ja som na to nadviazala. Mm -hmm. Pretože v momente, ako zničí sa dieťa, detská duša, tak tým pádom majú otroka ovládateľného pretože on v podstate už nikdy nezažije, kým je v skutočnosti. Áno. Oni ho zlikvidujú reálne. Áno. a dokonca je to pacient, doživotný pacient Áno. na nejakých chemických Áno. preparátoch. Na a platiteľ, platiteľ, platiteľ. platiteľ, pre, pre farmaceutické firmy. No, Takže to má úplne oveľa väčšiu hĺbku, ako si ľudia myslia. Uh -huh. A to hovorím, že to je, to je, to je, to zase sme pri tom, že, že vlastne uh, aj ja, keď som bola uh, die, akože diecko, tak proste som sa viac bavila s chalanmi. Oveľa viac sme bavili proste, akože, že to že, to, to, že boli zábavní, uh -huh. kdežto to tie baby boli proste fúrne čo riešili. Uh -huh. Čiže čo ja viem, čo by to so ňou urobilo, keby niekto došiel za mňou, že a tak, tak buď chalan. Uh -huh. Alebo podobne je, že v tej malej uh -huh. psychike, že to není normálne, aby niekto vôbec dával na výber deťom niečo takéto. A dnes, aj keď sledujem vlastne uh, tu, na čo sú tie deti, tak väčšinou sú to proste majú narcistických rodičov, uh -huh. ktorí sa o nich nestarajú, ktorí iba pútajú opäť pozornosť. Ano. Takže to, to sú veci, ako, ako že to má oveľa väčšiu hĺbku, ako, ako je prezentované. Uh -huh. A ako je možné, že ja som si všimol, že v tej diktatúre, v tom Rusku... Jednoducho táto transgender ideológia, alebo tá na tie štyri písmenka, viete, začína na L, končí na I, tak je zakázaná. V podstate je to nepriateľská ideológia. S tým sa dá súhlasiť. Keď ona sa posunula do tej fázy, že ako ty si povedala tie, na to, kliniky, ale to nie sú zdravotnícke kliniky, to sú zariadenia obchodného charakteru, ktoré za ktoré vytvárajú mnohomiliardový biznis, mm -hmm. ako zmeniť, nazvem to, pohlavie človeka. A teraz si podávam veľmi dobrú, veľmi dobrú myšlienku, že... Potrebujete mať 18 rokov na to, aby ste mohli čem fajčiť, alebo si kúpiť alkohol, alebo máte vodický preukaz, alebo Čokoľvek. dokonca uzavreli manželstvo. U nás v 16. môžete uzavrieť. Ale v 10. rokoch sa môžete rozhodnúť, či chcete byť ja ne, muž, žena, dieťa, alebo dokonca lietadlo. Hej. A, lebo už aj také sú prípady. Až ja, každý rok sa môže rozhodnúť. No, len problém v tom, že ako náhle nastane už ten chirurgický zákrok, tak ten je absolútny. Mm -hmm. Hej, ten už nie je riešiteľný, lebo odrezanie dačoho tak. je absolútne riešenie, už potom to ostatné je len... Uh, tak už na... teraz sa aj vrácejú späť, sú prípady, že sa chcú vrátiť náspäť. no ale to už je doživotný... Akože... To sa nedá vrátiť náspäť. To, akože... to už je doživotný pacient. No ako je možné, že... Hm. V nejakej krajine uh, tieto, povedal by som, život ničiace operácie, ktoré sa skrývajú za, za zdravotníctvo, ale vlastne oni nie sú zdravotníctvo. To je e, mnohomiliardový biznis, ako mrziačia deti a mrzačia život. A v podstate, alebo to je život. Lebo potom už, už keď niekto vám e, zničí život v čase, keď vy nemôžete sa zodpovedne rozhodnúť. Tam ide ani o to, brániť v podstate. No, že to sa nebránil, brániť, toho, áno. Len podľahnete nejaké ideológie a zrazu zistíte, že ale čo som to ja spravil, keď som mal 12 rokov, 14, 16, ja som si myslím, že na takéto rozhodnutie človek by mal niečo prežiť a určite na takéto rozhodnutie nie je pripravený asi ani v 30 -ke, keď má 30 rokov, lebo tam potreba, je potrebná oveľa väčšia životná skúsenosť na rozdiel od toho, že už nie je možný návrat potom, hej, mm. ako nahlé sa týmto smerom začne. No a je, ako je to možné, že tá Európa je celá naklonená tejto, povedal by som, teda by som mal, farmaceutického memu priemyslu, ako zarába miliardy. Lebo to je o tom biznise. Stále a zase. Zase sme pri tom istom. Lebo tak v podstate však celé tie posledné 4 roky boli nie, o uh -huh. farma biznise. Dá uh -huh. sa povedať, ano. že, že je, je to vlastne obrovská kombinácia farmabiznisu podporenými masmediami. A to sme sa na začiatku, že v podstate... Je nepochopiteľné, že si ľudia ne nedajú dokopy 1 plus 1, že kto vlastní tie médiá. Ano. A že hovorí stále nejakú istú propagandu niekoho, kto ho platí. Že tu už nemáme žurnalistov, tu máme propagandistov. Ano. A <laughs> to, to je základný problém, pretože far ten farma biznis je podporený tými médiami a ano. zrazu tí ľudia neuvažujú nad tým, lebo to povedali v televízii. Uh -huh. No tak ako je vôbec toto možné, že sa deje? Že to, to sa ja pýtam skôr, že, že prečo tí ľudia ako veria tej televízii, ako keby to bol nejaký svetý obrázok, ako keby tam to bolo predurčené, ako keby tí ľudia boli niek niečím lepší, alebo ja neviem, lebo keď sa pozriete detailne na život každého jedného človeka, ktorý vystupuje v médiách, tak uh, si zistíte, že väčšina tých ľudí je... Uh, sú to pacienti proste, či už na psychiatrii, či chodia pravidelne k tým psychologom. Myslím, že každý jeden to aj priznáva, dokonca tí, čo sa dnes vyjadrujú. A to je ďalší biznis. A to je, to, to, áno, to je ďalší biznis, to je ďalšie pozornosť. Vak Niekdej, pravidelne či... chodíte riešiť niekomu, že čo mu chcete povedať? Ďalší biznis. Lebo vy si to platíte, ten biznis. Je, je to vlastne o pozornosti, opäť je to o tom egu, o, tom, o tej pozornosti, že niekto si nás vypočuje, niekto nám povie sofistikovane, ako čo by malo byť, ale vlastne, akože neustále si vlastne vytvárate klienta. Uh -huh. takže, takže stále je to o tom istom. Spomenula si slovo ego. To ego asi má veľký vplyv na to, čo sa teraz deje. Myslím celkovo vo svete, alebo možno celkovo, čo sa deje v tej spoločnosti. Nechcem povedať, že čo sa deje aj v rámci tých prezidentských kandidátov, aj tam bolo to ego, hej. Dúfam, že to všetci videli. No a ako by sa dalo pomôcť, nechcem povedať, že ľuďom, ale vysvetlením alebo pochopiť, lebo to ego, to silné ego je veľakrát najväčší nepriateľ toho človeka. A kedy by mohli tí ľudia ubrať z toho ega a to ego by sa stalo ich priateľom a to ego by ich podporovalo tým správnym smerom, nie je tak, že veľakrát to ego dokáže ničiť tú osobnosť. Áno, áno, ale to, to sme aj minule hovorili, že to je to, čo hovorím, že vlastne každý si musí prejsť tým vrcholom. Bohužiaľ sme, sme tak nastavení, ano. že niekde to musí proste vyvrcholiť a niekde každému tomu jednému človeku proste príde tá facka, že a toto už uh -huh. je noc, ale tú facku proste si každý proste potrebuje zažiť, lebo bez tej fátsky k nej bude neustále inklinovať. A to hovorím, že je úplne jedno, na ktorom brehu. To je to, čo som uh -huh. hovorila, že je ten človek on má rovnaký jeho problém vlastne. Uh -huh. A to sa ukázalo aj teraz. <laughs> Počas tých volieb. Takže... Uh -huh. Ako je možné, že ľudia majú čím ďalej viac informácií a nevedia ich použiť? Uh -huh. Nevedia si ich dať do... Slúžnosti. Nevedia ich použiť vo svoj prospech. To je to podstatné. No, lebo sú to informácie, nie je to múdrosť. Múdrosť je až, keď sú tie informácie prežité. Uh -huh. Keď majú nejaký zážitok. Keď je to niečo, čo je ich vlastná skúsenosť. Aha. Preto hovorím, že my aj keď sa tu môžeme rozprávať x hodín, tak aj. oni si zapamätajú asi tak 2% z toho. Jedno. A, alebo, a potom v podstate až keď to zažijú, že á, ah, tak vlastne o tom to hovorili, alebo niekde sa im to tam, lebo to zostane v tej pamäti, niekde to vytiahnú zo šuflička. Ale vždy to je o tej skúsenosti v podstate. Ako by mohli ľudia získať tú múdrosť? No, v prvom rade si sa naučiť si stišovať tú hlavu. To, to je aj. najdôležitejšie a toho sa práve boja pretože to si myslia, že je to to, to ich gro, vlastne to, uh -huh. ego, to, čo ich ovláda, vlastne bez toho by boli nikým, si myslia. Čiže to ego si myslí, uh -huh. Ale, ale v podstate... Tak sa spýtam, v čom je rozdiel, ako by mohla získať tú múdrosť žena a získa múdrosť, múdrosť muž? Múdrosť žena získať múdrosť muž. V čom je rozdiel? Ako by mohli podľa teba sa k tomu postaviť? Alebo sú to rozdielne bytosti? Sú rôzde, akože sú, sme, rozdiel, rozdielní, ale, ale akože nemyslím si, že v tomto, že, že čítam či tá múdrosť, ako to už závisí od, od, od mnohých smerov a uh -huh. od vlastne intelektu asi aj, aj vychovania a, a prístupu v podstate tej osoby, že to, to sa nedá asi takto bagatelizovať nejako. Ano. Skôr. Skôr by som povedala, že tam, tam je to, čo si musíme my uvedomiť, že ten muž funguje viac menej v tej ľavej hemisfére ano. a žena v tej pravej emocionálnej, čiže my by sme mali pochopiť skôr samých seba. A preto hovorím, že muži by mali pracovať, naozaj, že pracovať na tom otváraní a pochopení ako keby tej emočnej stránky. Ano. A tým pádom sa z nich stáva kompletná celistvá bytosť na to, aby a, a pochopia, pochopia ženy. Nie myslím, že by, úplne, ale je, ste, viete sa k tej energii takto približiť veľmi jednoducho. A rovnako ako by žena v podstate mala uh, trénovať tú logiku. Pretože že tam, tam zase my máme problém nejakým spôsobom, že, že v podstate s tou ľavou hemisférou a no. s tým, že vlastne nám, nám to fíči všetko, ako žena z toho strán a vlastne my fungujeme v obidvoch súčasne. Toto to, to je tiež, akože uh -huh. nám sa to prelieva. Kdežto vy ste, buď tam, alebo tam. Uh -huh. Čiže buď ste racionálni, alebo sa zabávate. A najím tam niečo medzi tým. Mám otázku takúto. To znamená, podľa toho, čo ty rozprávaš, ak sa nemýlim, žena dokáže lepšie pochopiť toho muža, lebo ona je emocionálnejšia? Jednoduchšie, ale ona, hovorím, pokiaľ ona nemá... Po, dokáže pochopiť... Uh, Ne, ne, nemusí. Ne, nie, počka, lebo o, zase, zase ona nechápe tú logiku. Aha. Ona, ona nechápe tú chlapovú logiku nejakým uh -huh. spôsobom, že, že on proste to má takto. A, a takto je proste teraz, akože on sa nemá chuť príde domov z práce, on sa nemá chuť rozprávať o emóciách. Ano. Alebo že, a, a ako mi bolo v tej práci, ale ja <laughs> v on sa ako s tebou teraz porozprávať. Nie, to má tá žena. Uh -huh. A prstne je to o tej dohode, že OK, tak, uh -huh. tak teraz, akože nechaj ma pol hodinku, uh -huh. potom sa ti povie, alebo dať si nejaké právidla, čo ako komu vyhovuje. Uh -huh. Čiže vždy je to o, to o tom vlastne, aby sme sa naučili nejak spolu... Proved. Znova sa vrátim tej základnej otázke. Tak potom tá žena dokáže lepšie toho muža pochopiť? Alebo muž pochopí tú ženu? Závisí ako ktorá. Lebo pre, presne to hovorím. Zase, no. že sú ženy, ktoré majú takisto ten mužský mozog a sú muži, ktorí majú ten ženský mozog. Nejakým spôsobom. A to sú tí muži, ktorí fungujú emocionálne. No. Viac menej. A tá žena, ktorá funguje ako chlap. Máme no. tieto príklady. A to je to, čo hovorím, že je zneužité v tom detstve. Ale myslíš, žena ako žena, hej, tak sa... Barujem. Žena ako žena môže mať mu, akože ten mužský, mužský mozog. Proste, no. Sú také ženy, proste, ktoré boli vychované nejakým chlapom alebo nejakou takouto ženou, vlastne no. tvrdou. Čiže vlastne nie nej sa... Nej sa nejak neprejavili, ne, ne, nemá zažité tie emócie, nešla po tej emocionálnej ceste, ide si tú cestu kariéry, no každá jedna kariéristka je v podstate chlap, by sa dalo povedať v tom ponímaní. No to bolo strašná veta. Mrzí ma to, ale je to tak. Počkaj, ako ale, si to povedala? Každá tak, že jedna žena kariéristka je čo? V podstate chlapom, ako keby on, on, ona, na to, aby ona mohla fungovať v tom svete kariéry no. a v tom svete toho Ega, tej súťaže, Áno. ona potrebuje mať tie mužské vlastnosti na to, aby tam prežila. Rovnako tak napríklad chlap, ktorý je, ktorý je ženou, to sú umelci. Umelci sú úplne ako proste umelec chlap je niečo uletené, mm -hmm. nie, niečo neracionálne, niečo proste ako mm -hmm. žena ale hovorím to celý no, čas obrazne. Čiže, čiže, potom je samozrejme individuálne, samozrejme každý. Ale vieš, individuál. že teraz si stratila veľmi veľa fanúšičiek to, čo si povedala. Ja si myslím, že si to tie ženy uvedomujú, že fungujú na tom princípe. Ako keby oni chceli byť ako ťučky v domácnosti, tak by, tak by proste boli. Akože to, to, je ich vlastne... Kde sa teda... stráca tá ženskosť? tak ono to opäť bolo zmanipulované, že Femin akože feministky to je najväčšie zlo, ktoré mohlo vzniknúť podľa mňa, pretože nemá absolútne nič spoločné so ženskou energiou. Opäť to boli zmanipulované vlastne celá MDŽ bolo zmanipulované na to, aby sa zdanila druhá polovica vlastne občanov na to, aby ženy išli do práce, na to, aby boli odpojené od toho dieťaťa. Ano. Opäť sme pri tom, že to dieťa si zoberem produkt a dám ho do školy, uh -huh. kde sa učí už moje pravdy a moje vlastne nejakým spôsobom už ho programuje vlastne ta, ten systém. Takže... A v čom je rozdiel medzi tou ženskou energiou? alebo Ale, tak že, si spomínala termín, že ženská energia. Uh, ale predpokladám, že aj muži majú energiu. Aj ženskú. <laughs> Ovorím, že ob, ob, máme Čo aj to ženskú znamená, aj, muži majú ženskú aj energiu? Oba jasné nositeľmi oboch, oboch, oboch týchto pólov. Aj o tom, aby sa zharmonizovali. <laughs> Čiže je dôležité si uvedomiť, ktorý ten pól je vo mne dominantný. Keď som žena, môžem mať aj dominantný mužský pól. Úplne kľudne. Takisto ako muž má dominantný no. ženský pól, tak musí začať pracovať na tej ako keby druhej polovičke ak si ja uvedomím, že, že mám proste ako, ako žena, čo ja som si napríklad takisto, ja som si to uvedomila v 18 a som si povedala, idem nájsť tú ženu vo mne. Lebo Našla som... si ju? Myslím, že áno. <laughs> <laughs> Nie, pamätám si, pamätám si aj na, aj na ten zlom. Počkaj, ten prečo výsť, si čakala bolo... po tej 18 Skôr to nešlo? tak nebrala som to ako niečo. Vôbec som nemala nejakú takú ako vedomosť, že by niečo bolo v neporiadku alebo tak by som povedala, že, že proste som bola s kalami šťastná ako keby, že tak ja proste milujem mužov, by som povedala a, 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 nie, som tento tým, hej, že, že tí, tí chlapí, že aké to je, alebo niečo, no, vždy som si rozumela viac s chlapmi a tým pádom už aj má to dalo, bohužiaľ, že do ženskej triedy, čo bola jediná na celej obchodnej akadémii, jediná trieda, iný ročník, tak už to bolo pre mňa facká, že, že, že toto sa mi stalo. A tým pádom ma to tak viedlo, hej, že, že, že v podstate akože byť viac tou ženou a aké to je a vlastne som to skúmala a aj to bolo súčasťou toho celého prerodu vlastne nejakým spôsobom. Ale dnes akože viem, takisto viem balancovať medzi tým. Som s chalanmi, tak, akože som, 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 som s nimi na, na, tej úrovni, som s babami, tak som, akože dá sa s tým hrať zase. Tie východné filozofie, alebo ako by som to povedal, náboženstva, oni používajú, že jing. yang. No. Hej, Veríš na to? Tak to je. <laughs> tak veríš. Tak ako to je tá dualita. Tak to už sme tu minule riešili vlastne, že, že všetko, vlastne sme došli na to, že všetko je duálne. A spejeme do tej jednoty. Tak ako je tam... Aj ego žena, je duálne? Nuž a žena. No áno, lebo, lebo hovorím, no, že ke, keby, sme ho, keby sme ho my nepoužívali, tak, tak ani na západ nejdeme. My ho potrebujeme, ale používať ako, ako mm -hmm. sluhu, nie ako pána. To, to je už... už sa vlastne vraciame k tým témam zase. Som že poďme na zem do nejakých... Do nejakých taktér, Dobre, no, ale, tém, ale toto ešte... Počkaj, že... počka, počka ešte dokončíme jednu myšlenku, že odkiaľ môže prísť, nech sa že nejaké vzkriesenie, ale nejaké znovuzrodenie alebo obrodenie ľudí, ale ako človeka, takého normálneho, prirodzeného človeka, aby sa zbavil všetkých tých fašistických, neomarxistických a kadejakých iných diktatúr a filozofií, ktoré obmedzujú jeho myslenie, obmedzujú jeho, by som povedal, normálny, taký zdravý, ale zdravý, hej, nie, žiadne úchylné ideológie, to nie. A normálny taký zdravý rozvoj, ako keby sa mi zdá, že za posledných 100 rokov sme sa tomu voľako vzdialili, minimálne za posledných 50 rokov, hej, u nás možno posledných 30 rokov, lebo verím tomu, že keď padol ten komunizmus v tom roku 89, ale tam sú na to názory, že nebol to pankamenský komunizmus, dobre, tak nebol. Niekto po nebol to ani socializmus, tak nejako to nazvite. Neviem, či to bola diktatúra proletariátu. Mali sme tam také niečo v ústave článok 4, hej, vedúca úloha komunickej strany. No a teda sa pýtam, my sme si mysleli, že vchádzame do tej slobody, hej, že išli sme za nejakým slnkom že to bude tá sloboda. Tam budete môcť si rozprávať, zdravo sa rozvíjať, budete môcť mať rodinu, slušnú rodinu, budete zarábať slušné peniaze, budú dodržiavané vaše základné ľudské práva a slobody. Že toto všetko nejakí ľudia tak snívali, čo bolo nereálne, lebo minimálne politické sny sú veľmi nereálne. A zrazu sme sa dostali, že na tie pomery, keby som odmyslel tie technológie, ktoré sú dnes, ale technológie, hej, vtedy neboli tie sociálne siete, neboli mobily a tak ďalej, tak tá diktatúra je porovnateľná uh, alebo možno ešte väčšia, ako pred tým rokom 80, lebo vtedy sa aspoň mali stanovené mantiny, no. že OK, nemôžete nadávať na tohto, toto nemôžete rozprávať, toto nemôžete a potom uh, na amerického prezidenta si mohli nadávať. Vieš, aká bola situácia, hej? Nevieš. No... <laughs> no. Nie, však stále je to vlastne tá istá hra, ako iba ma iba iné kabaty. To, to, to je to smutné, čo, by, čo keby si ľudia uvedomili, tak, tak keby pochopili, že vlastne v tom 89. sa no. iba takto prepol gombík a takto akože dali sme vám slobodu, ale v podstate akože tí istí ľudia iba vymenili vlastne systém a však, však, to sa otvorilo však aj v Nemecku, či to bolo Polsko, Maďarsko, Česko. Vlastne zrazu sa urobil pokus, experiment a dávame vám teraz tieto západné hodnoty, dávame vám teraz toto, túto to, to slobodu kvázi, ale v podstate ako, že sme došli do ešte väčšieho otrokárskeho systému, len, len pod rúškom slobody. To, že človek môže cestovať, je, je nádherné, ale akože čo všetko je za tým. Hej? A tak ktorý si mohol tiež cestovať po Sovjetskom zväze, to bola jedna na sveta, už keď niekto sa o to cestovanie, ale inak. Ako veľa a... ľudí cestovalo, tak ako... a... my sme boli každé leto v Juhoške na dovolenke, mm. napríklad pri mori. A teraz a... chodíš do Thajska, do Indonézie? <laughs> Nie, ale Užal. Alebo Maldivie, alebo Zanzibar. Inak sa spýtam, čo si povedala? Kde tu knihu, tak pôjdem aj na Maldivie. <laughs> Dobre, tak sa spýtam, povedala si takú vetu, že dali nám slobodu. To je veľmi veľká veta, lebo dali nám slobodu, lenže teraz problém bol v jednej veci. Ľudia si nevážili, že vtedy mal čo 25 rokov, zamestnal sa v nejakej fabrike, dostal zadarmo trojizbový byt, či už v Bratislave, alebo v Krajskom meste, alebo niekde inde dostal byt, alebo na družstve dostal družstevný byt nejaký, hej. Teraz zrazu ten byt stojí v Bratislave 250 tisíc. Dokonca ten istý, čo prv bol no vec, to je a ten nový sa, to sa už nebáme, to sú už veľké 100 tisíce, ten nový byt. A ľudia sa dostali do finančného otroctva, ktoré vlastne oni sú doživotní otroci banky. Lebo... to so tiež z tej Ameriky vlastne došlo tento, tento debetný systém vlastne dlhový. No. Toto k nám došlo vlastne zrazu pôžičky. No, ale to predtým nebolo. Lebo predtým, no, aj, minimálne v tom si bol bohatší, že nemusel si celý život plácať byt. Mm -hmm. Hej. Uh, teraz uh, my sme sa... Si splášť dlhový systém. No dlhový systém je taký, že... Kde je tvoja sloboda? Bavíme sa k tomu termínu. Dali nám slobodu. Mm -hmm. Ale kde je tvoja sloboda, keď ty si otrok banky? No veď to hovoríš, že musíš slobodu. Neustále by som myslel na to, že buď hypotéka na dom, alebo leasing na auto, alebo nejaký spotrebný úver, alebo proste stále si nejakým vazalom. No ale potom ten atribút slobody, lebo sloboda znamená, že nie si nikoho vazalom, sloboda znamená, že si slobodný. Ako si slobodný, keď, keď nie si slobodný? No veď to mi vadilo aj na tej Amerike, že je propagovaná ako krajina slobody, v podstate, a tiež došla som tam a zistila som, že tam neexistuje nezadlžený človek, lebo v podstate, že čím vyšší dlh, tak tým väčší kredit a v podstate aj, aj milionár si tam vlastne musí brať veci na dlh. Mm -hmm len aby mu vznikal ten kredit, len aby bol vlastne dobrý občan, čiže v podstate mm -hmm. celý tento parazitický systém áno. pochádza a takisto tam, akože bol tiež zakorenený a vlastne toto k nám prišlo. Čiže to je akože fiktívna sloboda, preto hovorím, áno, môžeme cestovať, mohlo sa vlastne nejakým spôsobom aj vtedy, ale, ako, ale hovorím, to, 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 mňa skôr sú, že si naozaj tí ľudia, ktorí neboli povypínaní, vôbec neuvedomujú tú vážnosť tej cenzúry, ktorá no. nastala, to, že naozaj sme sa ocitli podľa mňa veľa ľudí to porovnáva s tými 50 -tými rokmi, že, že to sa ani nedá porovnať a respektíve dá v mnohých smeroch, ale nedá, ako hovoríš... Už aj tam... teraz sa zatvára na za názor, lebo už... Nejaké vie... mantinely, tu nie sú mantinely vlastne, Či, čiže áno, je to podľa mňa nebezpečné. To to Presne spoločne, nie sú tu mantinely. Vtedy no. boli, toto ste nemohli a vybavená vec, hej. A teraz vám povedia... A zrazu zistíte, že no počkať, vy ste voláko nám prenikli a zrazu zistíte, že trestné je aj číslo. Je 1 4. Potom je trestná kniha. No, samozrejme, potom je trestný nejaký názor. A potom dokonca je trestné myslenie. Hej, hej. No ale... Ako možno, ja som vrátim. Tak už nie No, no nie, že to sme mali. Tieto príklady, ako vlastne človek niekoho spomenie v nejakom statuse, ani, ano. ani ho neo, neočernie, nič, tak vlastne z tohto idú robiť kauzu naša no. média. A to, že robia absolútnu šíkanu, či už ministerke kultúry, ano. nech sa pozrú na seba, lebo to som nezažila. Nemali jediný dôvod, akože... My myslíš myslíš svať... teraz, súčasnosti, teraz v súčasnosti to, čo sa deje, akože to by som chcela povedať, Ale tu niekto káže o slušnosti a nie si ich človek a okamžite ťa šíkanujú a čo, uh -huh. čo, to, čo, to, čo dokáže porobiť, alebo Romana Tabak, že morenu z jej tvárou uh -huh. ako išli páliť. Ako... A nikto sa vôbec, sa týchto žien nikto nezastane uh -huh. vôbec. To je na každodennom poriadku, je to absolútna šikana. Čiže o čom sa my rozprávame, keď vy nedokážete byť slušný vo, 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 voči, voči iným názorom vlastne. A to, toto sa tu vlastne vytvorilo, ako keby nejaký piedestal pravdy tu majú niektorí ľudia pocit. Uh -huh. A, a tie všetko, všetko ostatné je zlo a vôbec ako keby prestali reálne rozmýšľať, prestali vnímať. Prečo ty, ako by som to povedal, tí liberálni neomarxisti, ktorí sa skrývajú za tie celebrity, oni si akože ukradli nám ten, nech som povedať, že patent na pravdu. Oni si povedali, že to, čo hovoria, oni je správne, to je morálne, to je jediné. A zrazu, a my sme tie celebrity, oni si to tak povedia, hej. A zrazu sme sa dospali do štádia, že, Pane Bože, ako je toto možné? Veď toto sme nechceli. Vieš čo, teraz hovorím, že um, nejde to správnym smerom. Ako je toto možné, že od roku 89 máme rok 2024? A prečo? Pri tých možnostiach technologických, kultúrnych, máme prístup k knihám, k informáciám, máme oveľa lepšie možnosti ako ktokoľvek iný. A nejde to správnym smerom. Ako je toto možné? Ja sa skôr pýtam, že prečo si niekto myslí, že, že nejaký prosto denník <laughs> má svetú pravdu uh -huh. a, a naozaj asi 95% umelcov, pre nich je to modla. Uh -huh. Reálne denník je modla pre všetkých umelcov uh -huh. a nejdu za to. A teraz si zauberme, že, že oni skúšajú, čiže oni vlastne mentálne pracujú, čo je naozaj náročné a ok ale tým pádom nemajú šancu iné informácie si získavať. Oni si nezískavajú tie informácie sami. Oni sú presvedčení o tom, že to, čo im poskytujú, je pravda. Uh -huh. A teraz naozaj je tam to o tom uvedomení si, že prečo si myslíte, že, že zrovna tieto, akože, že, a pritom oni majú rovnaký názor vlastne tie, tie uh -huh. médiá. Čiže vlastne keď jeden, ná... jeden názor stále, že prečo si myslíš, že je pravdivý. Uh -huh. Ale to už ide naozaj, sa bavíme, hovorím, že, že to, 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 to už je chorá psychika. A, a oni, oni vlastne, akože je to o tej pokore a to je to, že oni vlastne hrajú s tými ľuďmi, ktorí majú tie najväčšie ega, lebo mm -hmm. vlastne aj títo herci, všetci potrebujú to ego mm -hmm. k tomu, aby vlastne sa vedeli predať, aby, aby nejak fungovali. No. Čiže v podstate im, keď niekto zruší nie nejakú pravdu, tak im vlastne klesne to ego mm -hmm. a oni, oni budú hotoví, vlastne nepoužiteľní v nejakom nejakom spôsob, nejakým spôsobom. Čiže oni, oni potrebujú ísť do toho a tým, že ich udržiavajú, tí, ktorí sú moci, že áno, no. máme pravdu. A už stačí, že tá prezidentka je proste. Akože úplne úplne propagandistická, dá sa povedať, že. že Jedna úplne... strana. Jedna strana, že nezastala sa nikoho iného. Zastane sa iba svojich ľudí vlastne. Stále sa bavíme o tom, že, že všetci títo ľudia pochádzajú z jednej strany. Mm -hmm. Z jednej, z jedinej strany vlastne a všetci sa zgrupujú. Jedného politického tábora. Jedného politického tábora. A vy nám tu budete niečo hovoriť o, nejak, o, nejakej pluralite názorov? Však toto absolútne akože je... je niekto akože tak to ono, Tí najväčší fašisti... No. Oni si vlastne neuvedomujú, že vlastne oni v, v druhej svetovej vojne, vážení, by ste stáli na strane fašistov s plným vedomím, akože absolútne s plnou vážnosťou to hovorím, pretože presne tí ľudia, ktorí nápachali to najväčšie zlo, si išli tú propagandu, si išli tie správne názory, si tam hajlovali proste však to a presne to bolo zamerané na deti a iš, išlo sa so vlastne, to je stále tá istá rozprávka, stále akože ten istý vlastne, ten istý princíp toho tvorenia toho, že niečo vytvorím, ponúknem riešenie, vystraším vás a proste stále dookola, len proste tí ľudia akože sprostejú, bohužiaľ sa dá povedať. Uh -huh. Zase sa bavíme o tom, že takto je nastavený ten systém. Ano. Ja si pamätám, že ešte keď, som, keď sme došli my vtedy do Austrálie, vlastne v tom tých 2000 tak sme boli jedni z najmudrejších vlastne najvzdelaných no. žiakov medzi týmito celosvetovými vlastne študentami, kde dnes už to nemôžeme povedať. Uh -huh. Absolútne nie absolútne to kleslo. Čak, ale ak sme mali kaderníka ministerstvo, ministra no, to, toto. školstva... Prečo nikto neprotestoval, že, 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 akože, ešte k tomu, že gej kaderník je minister školstva, uh -huh. ktorý vlastne naozaj nie nič proti gejom, naozaj prisahám. Mám kamarátov, všetko. My sa tu bavíme. Rozdiel medzi gejmi a, a touto agendou je obrovský. A všetci to vedia, aj oni to vedia. Kto to nevie, je ten, ktorý potrebuje mať masírované to ego, potrebuje si istotu. Uh -huh. Či, čiže... To je, to je neuveriteľné. Už som sa z toho strátila. Nie, ale uh, to, teraz sa povedal dobrý point, uh, že Aha, že, že vlastne áno, že, že nikto neutočil na týchto, na týchto áno, vlastne... to je prvá vec. A druhá vec, že ten kaderník bol absolútne nekvalifikovaný na to. No, no, no. Celá minulá vláda a nikto si to nevšímal, no. lebo mali od, od nich dotácie, o čom sa bavíme. No. Celá tá kultúra bola nadsúcnutá na tej fonde. Prečo to, dnes všetci mi... takto vlastne kričia? Uh -huh. A okamžite si, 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 si každého zastane nejaká mimovládka. Uh -huh. To je to, čo zostalo, stalo. No, tak akože to, kde sme? A teraz im v podstate tá ministerka kultúry troška sekla po tých dotáciách. No, keby sa nad tým zamysleli, tak by pochopili tú problematiku, lebo viem o nádherných projektoch, ktoré podporujú rodinu, ktoré podporujú ano. deti, ktoré potrebujú proste vývoj nejaký postihnuté kultúra. Nemali nič? Nemali dotácie? A tu na, títo ľudia vlastne ako, že, že vlastne na, na nejaké prajdy a na to, no. aby sa tam niekto prechádzal v kožených gaďchách a, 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 a po námestí a, a takto s deťmi, tak na to oni... A držal dostali, nejakú zástavu s Tak prepačte, akože mne, mne už teraz toto nebere hlava vlastne ešte aj k tomu, že, že vlastne podľa mňa pred nejakými desiatimi rokmi by tí istí ľudia hovorili to isté, čo my. Mm -hmm lebo by im to neprišlo normálne, lebo, lebo to do nich nikto netlačil. Ano. Takisto ako, ako, ako odrezali tú hlavu tomu hviezdoslavovi mhm. a dali tam túto vlajku, vlastne tú To by ne, to pred 15 rokmi, keby to niekto urobil. Tak, tak presne táto istá partia tých, týchto ľudí z kultúry ano. by absolútne odsudila toho človeka, že preto je tam neskutočné pokritectvo. Uh -huh. To sú úplne farizeri, čiže, čiže oni nech si nastavia zrkadlo vlastne sami sebe. To je najdôležitejšie, aby tá kultúra bola... Vlastne... tým peniazom je tam také pokrytectvo? No áno, lebo oni nemali peniaze a zrazu ich mali. Uh -huh. Či, čiže tam oni veľmi dobre zase tie mimovládky vedia, ako... Ako A to možno, že dokázali tých ľudí tak ľahko kúpiť? <laughs> Lebo boli zadlžení. Lebo he herec a politik má veľmi, veľmi spoločné. <laughs> spoločného menovateľa jedného povolania. Uh -huh. A pá, a pá. <laughs> Najstaršie povolanie. Sa... Najstaršie povolanie, áno, je to tak. A tam je to veľmi podobné. Tam, tam oni vlastne hrajú ako keby. <laughs> Jedni s druhými. Ale... ale, ale to boli, tí, uh -huh. boli tie celebrity odkázané? Takto sa... Tak celebrity, no. Čo, no. Sú, čo sú celebrity? <laughs> no. No, tak sa volajú. Akože oni, si, oni sa tak volajú. Tak som to chcel povedať, ale, ale, uh, No oni v tých divadlách nemajú dobré výplaty. To si zase povedzme. Čiže no. oni, tí divadelní herci, áno, sú šťastní, že dostali seriály, že dostali nejaké dotácie. No. Čo ja viem, tak uh, na, za vystúpenie na slušnom Slovensku vtedy mali 3000 na podiu. Mm -hmm. 3000 eur za to, že vystúpili a, a kričali za slušné Slovensko. Mm -hmm. To nezapriete, to sú fakty. To je ťažké, kričať potom, slova. Čiže potom, akože už si v tej úlohe. Uh -huh. už, už, už je tam, v tom, už tomu verí. Uh -huh. A v podstate dá sa povedať, že on tomu už aj uveril. A majú dobre zaplatenú tú úlohu. Ešte k tomu je dobre platená, takže vlastne prečo ne? <laughs> no ale ako mohol dopustiť tento systém, tento štát, Dobre, tá predchádzajúca vládna koalícia, tá tri ročná, tak tam je pochopiteľné. To zadlženie štátu je najväčšie v histórii za najkračšiu dobu. Ale oni sa tvárajú, že my sme tí najlepší ekonomovia. Tak počkať, ak ste najlepší ekonómovia, tak prečo máme najhoršie ekonomické výsledky? Prečo máme najväčšiu zadlženosť štátu? Prečo, prečo ste nám vylágrovali a vypráznili vojenské sklady? Prečo ste poslali zadarmo čo je sabotáž alebo aj vlasy zrada, alebo ako by sme to nazvali, do cudzieho štátu, kde je nepriateľský režim proti Slovenskej a republike, tak ako je možné, že toto všetko ste akože spravili a teraz prišla nová vláda, tak by som povedal, že deklaruje iné hodnoty, iné smerovanie, iné nastavenia. Veríš teda tú zmenu? Ja len vidím, že je to uchopené trošku pevnejšie v tých rúkach, hlavne, čo je uh -huh. pre mňa veľmi upokojujúce, by som povedala, oproti tomu, že naozaj, keď som videla, čo sa dialo, nikdy som tak nesledovala tú politiku uh -huh. a posledné 4 roky iba z toho dôvodu, že naozaj som mala strach z toho, že sú blázni pri moci. Uh -huh. A z ničoho iného, by som povedala, lebo to, čo sa tu dialo, uh, už len, môžem, už len to, to hromadné testovanie vlastne bol experiment na našom národe. Áno. Oficiálne priznaný a nikdy nepostihnutý nejakým spôsobom. A ešte aj tí ľudia, ktorí sa zúčastnili tohto experimentu, sa budú buchať do prs, vlastne, ako keby niekoho zachránili. Takže uh -huh. to je to, že stále sa tu hrá s tým pocitom výmeny. A niektorí už aj nežijú, vieš. Ha, ešte k tomu, ale akože na to sa asi nehráme, neviem, toľko srdcových príhod a mŕtvic. A, a istá nadumrtnosť tam bola. Lebo ktorá... akože to nebolo v histórii, ale nemá to, nemá to nič spoločné s tým. že... Už akože všetci vieme, že áno, ale, ale opäť to je, to je tak silná kognitívna dizonancia toto, uh -huh. A hovorím, že Liznota syndromom, uh -huh. kedy v podstate akože naozaj oni už si adorujú vlastne tých, tých ktorí ich zneužívajú. Bohužiaľ. A toto, to, to, keby si ľudia... Uvedomil... A veľké to, že oni adorujú tých, ktorí ich zneužívajú, to, ako keby zbožňovali a boštievali niekoho, kto ťa úplne ničíru, uh -huh. A oni ako keby sa k tej modle upínali, hej. Ale oni si to ne neuvedomujú. Oni to nevidia. Lebo oni totiž to nevidia ďalej. Oni vidia iba tú, tú prítomnosť. Uh -huh. keby. To je bohužiaľ to, že oni sú veľmi krátko zráky. Uh -huh. Čiže napríklad pre nich, pre... pre tohto človeka je teraz áno dôležité, že Ježiš, ty si povedala niečo proti gejom. Ale on sa nepozrie na, na, na tú agendu do holbky, Na to, že čo všetko to obsahuje, na to, že ako to je, na to, že táto téma, že, že to riešia proste od 60. rokov sa to rieši ano. pre Boha. Keby to chceli vyriešiť, tak to už dávno vyriešia. Ale to je širšia agenda, vieš, tam Bovorím, minimálne tra trans agenda je veľmi široká. No ale hovorím, keby to niekto chcel vyriešiť, už to dávno vyrieši. Uh -huh. To sú dve témy politikov, toto to sú homosexuáli a potraty. Uh -huh. Dokola a dokola. Nemajú to vôbec čo riešiť. No. Dávno by to mohlo byť vyriešené. Ano. Pretože sama som kľudne, nech sú registrované partnerstva, nech sú. Ale z akého dôvodu sa koná v Nemecku veľtrh detí pre gejov? Uh -huh. To už sme v akej téme? To už je čo, že dieťa ako tovar? Opäť sme v nejakom uh -huh. extreme. Čiže toto si musia oni uvedomiť a vrátiť sa na zem. Pre mňa za mňa, nech, nech sa... To je však čo je? Manželstvo nech sú. No. Lebo aj tak, ako ja som sa rozprávala veľmi dlho, ja som tiež... To, točili, sme, točili sme vlastne survivora na Filipínach. Áno. A bola tam, bola tam vlastne lesba, terka, pozdravujem, <laughs> ktorá teda ako, ako... my sme mali siaho dlhé rozhovory naozaj veľmi, pretože ona si ešte aj dala. A vlastne takisto z takto uh, zo skumavky, dieťa vlastne nechala, nechala vlastne sa oplodniť. Či, čiže, hovorím, a čo je to? čiže my sme mali naozaj veľmi dlhé rozhovory o tom. Aj. A presne povedala, že vlastne tá partnerka náhodou v nemocnici, keď budem, že nebudem mať moc právo a toto, že není to vysporiadané, hovorím, OK absolútne ma presvedčila o, uh -huh. o tých argumentoch, že, že jasné, registrované partnerstvo, akože prečo nie? Uh -huh. Ale, ako, na čo, ako, čo chcete vy ďalej? Lebo tu nikto nikdy nemal nič proti gejom. Uh -huh. Toto je takisto, je to veľmi, veľmi tvrdá, akože vytvorená, vytvorená propaganda od istého zase momentu, ktorému hovorím ja, ja moc neverím. To, čo sa tam udialo pre tú teplárňou, to, je, to na tom uh -huh. nesedí vôbec nič vlastne. Dá sa povedať, akože keď človek ide do toho do hĺbky, čo viem. Však, ak to tak rozumiem, tak my sme za tú slobodu a všetci dúfam, že sú za tú slobodu, že každý nechce doma v spálni robiť, čo chce. Absolútne. Ale nemusí chodiť holi po námestiach, nemusí holi pochodovať, Až kade tade. Nemusí mať tú nejakú farebnú zástavu, hej, a nemusí natláčať tým druhým. Tak, presne. Lebo to je natláčanie nejakou propagandou, alebo ako je možné, že tí hetero nemusia chodiť po uliciach, nemusia chodiť holi, a nemu, no, nemuchom, tý, to, to, uh, už mi to pripadá taká diskriminácia normálneho, zdravého, no. heterosexuálneho človeka, tak to poviem. Že už sa človek blbo cíti, že je hetero vlastne. Alebo uh, tie médiá, to všetko, oni propagujú niečo, ale čo nie je celkom prírodzené. No veď hovorím, pre, pre, preto akože áno, uh, treba, treba ísť do Každej no. tej jednej témy treba ísť do hobky. A, a a to sa tým ľuďom nechce. To je, to je, ten problém, že vlastne im sa nechce ísť do hĺbky témy. Im stačia tie, tie vlastne bulv, ideálne bulvárny ano. časopis, kde akože sú tie rýchle nádpisy, e, emočné, musí tam byť nejaká agresivita, nejaký ten sex, výkričník, najlepšie dva, alebo uh -huh. otáznik. A to akože proste ďalej ani nejdeme. A, a, sme, a vlastne akože z, Všeobecne sa tá žurnalistika premenila ale na bulvárne médiá. Aj tie televízie sú bulvárne médiá v podstate. Čiže samozrejme, ja som takisto za aby sa tá STVčka treba zdala dokopy. A aby, aby naozaj zreformovala sa. Zreformovala, aby vzniklo naozaj vyváženosť informácií, pretože sme pochopili za posledné 4 roky, že tu absolútne vyváženosť informácií nebola. Ano. Chápe to človek, ktorý má prehľad. Nechápe to človek, ktorý nemá prehľad. <lý> to je ano. veľmi jednoduché. Ano. A to presne potom, ako, že, že, že odkiaľ ty máš. No a pozeráte vy americké správy, francúzské ruské, nemecké, ruské, neviem aké, ukrajinské, proste akože akékoľvek, ja to vidím všetko. A z toho si ja vytvorím názor, z toho ja urobím, presne tento rusko-ukrajinský konflikt. Ja od začiatku som videla obidve dve strany, ako sa to celé várilo. Čiže ja nemôžem... Aj tú americkú stranu si videla? Jasné. Nošak, áno, to, že tam to... je jedna strana americká. Videla Nošak... <laughs> <laughs> som dve strany. <laughs> no, jedna americká. Bude, že... <laughs> Že sú tam tri strany? A nie. Uh, <laughs> Ukrajinská strana tam nehrá žiadnu rolu, tá je tam no, uh, v kde tak. sa hrá, hej? Áno, no, no, je to. Dobre, tak sa ťa spýtam na záver. V <laughs> dnešnom rozhovore sme spomínali Kaliforniu, Indiu, Sydney, duchovno, filozofiu, dlhové otroctvo, <laughs> uh, to, že prečo sa tie zmeny nedejú. Potom sme spomínali Povedala by som, mh, tie úchylné ideológie, kaď aké trans, neviem čo všetko možné, použijem slovenské slovo, nie je gender, ale použijem rodové, hej, úchylné filozofie, ktoré sú nám teda akože násené, tu pretláčané. Čo by si chcela povedať z čohokoľvek? Alebo aj niečo úplne iné? Čo by si chcela... hm. Daj! <laughs> Daj, keď vieš. Sme chceli. chceli, sme byť takí veselší Daj. a nakoniec sme boli takí celkom vážni, tak, tak iba preto... A vieš nejaký vtip? No, tak nie, nie, som rozprávačka vtipov. Nie. <laughs> nie, nie, ale, ale, ale dnes, nie, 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 ale dnes už to posledný som vzdelala teraz na Telegrame, ale neviem, uh -huh. ani ja prerozprávam že sa vykotil vlastne plný autobus politikov. Uh -huh. A kým došla tá záchranná služba, tak... Slušný vtip, hej. áno, tak, tak už ten pád iba zakopával, zakopával. A sa ho pýtajú teda, že boli všetci mŕtvi. Ja už ani neviem, ja im neverím. Uh -huh. Neviem, či tak... to je vtip. No. <laughs> Väčšinou je tam tých, tý, akože pá, pána Žíko, ako, ako smajlikom. <laughs> no. Ale teda, no. Tak, tak. odmietame násilie. Hej, Zabrejme. toto bola parafráza, bol to vtip. Násilie akékoľvek odmietame. Sme absolútne za priateľstvo, lásku, spoluprácu za normálne prírodzené hodnoty, za niečo také, aby ľudia boli šťastní, aby ľudia neboli pod vplyvom žiadnej ideológie, aby ľudia mohli si vybrať, aby aj tí druhí, aj tí tretí, aj tí desiatí si mohli rozprávať. Hej? A pokiaľ to nezasahuje do práv tých druhých, tých tretích, tých desiatých, tak tam asi je tá hranica tej slobody. Liana Laga... ja, som, ja som, akože, ja iba to poviem, že ja som takisto, ako absolútne, že za najväčšiu slobodu, uh -huh. ja, ja som prosto Tiež som bola v týchto liberálnych, vlastne myšlienkach toho, že na čo sú mi hranice, na čo je všetko a všetko mm -hmm. spojíme a dajme všetko dokopy vlastne kým som sa opäť tiež vrátila cez tú skúsenosť, ako je to nebezpečné, ako som si vlastne všimla, že tá Európa zomiera, že nie je prírodzené to, čo sa tu deje, táto nelegálna imigrácia vlastne. A masová vlastne, čiže čak choďte do Nemecka, choďte do Dánska, choďte neviem kam. My sme šťastní, my si nevážime. To je najväčší problém na Slovakov, že si nevážime samých seba a nevážime si ani našu krajinu. A vlastne toto, keď sa otočí, toto, keď my pochopíme. A prestaneme sa vlastne motať na tie, na tie ideológie, ktoré nám ponúkajú, tie médiá, ktoré nás neustále rozdeľujú, ktoré chcú neustále však rozdeľuje pánovi, takže, takže je, to, je to vlastne neustále tá istá hra. Takže my pokiaľ vôbec začneme mať rádi samých seba. Áno tak potom môžeme mať radi ostatných. A potom pochopíme aj to, aké je dôležité vlastne aj sa vrátiť tým tradíciám, k tým zvykom. Toto, čo sa zase demonizovalo cez Veľkú noc, už to je naozaj takisto to cez čiaru, aby, sa, aby, aby vlastne sa robilo z tej šibačky ne, nejaká... Ne, však to zase, zase títo uvalci, že ne, ne, nejaké proste šikanu z toho urobili pomaly, no tak to, to už je neuveriteľné, proste, čo, sú, čo sú ochotní vlastne zmeniť čo by predtým vôbec nikdy tak ako, ako nehovorili, hovorím, pred 20 rokmi boli šťastní za nejakého šibača. Tak, takže to, toto akurát, že by som bola ráda, že vlastne naučme sa mať rádi samých seba. Choďte vy, skúmajte tie informácie. Ano. My vám dáme informácie, ale ako sme začali tú múdrosť, musíte dosiahnuť sami. Áno. Priatelia, sme na záver došli z Liana Laga. Z Lianov. Liano, <laughs> Laga. Čo mám vám mám povedať? Tie myšlienky, ktoré si povedala na záver, že aby sme sa venovali slovenskej kultúre, slovenskému folklóru. No. A to prepáč, ale, lebo za, zase akože, to je jak tá Šimkovičová, ne? No, <laughs> tak nie. My takisto nie sme, že, že iba slovenské, iba všetko akože národné, ano. iba tradičné. Nie. Všetci sa veľmi radi obohatíme, vidíte, sami cestovali sme, radi cestujeme, milujeme cudzie kultúry, práve naopak veľmi radi ich integrujeme do tohto celého, ale zároveň nepotláčať tú slovenskú kultúru, tak. čo sa stalo. Lebo sa stalo, že sa demonizovala, no. že sa vlastne zrušila, že, že v podstate nevieme už, kým sme. A pokiaľ človek nevie, kým sme, kým je, tak je ľahko ovladateľný. No. je presne v tej pozícii toho otroka. A zase, sa sme, zase sme pri tej istej myšlienke. Ano. Čiže táto myšlienka je vlastne z, z mnohých smerov vlastne znásilnené. Je ten človek. Uh -huh. vlastne, čiže ten sa musí vlastne jedného dňa vlastne od toho... Myslím, že si to povedala Liana Laga veľmi pekne na záver. Naozaj, aby sme si my sem cudzie nejaké nám neprirodzené prvky. Je prirodzené, že ľudia cestujú, dokážu obdivovať aj tie cudzie kultúry. Ale nemusíme si ich vláčiť ani na Oravu, ani do Bratislavy, nemusíme si ich vláčiť ani na Spiš, ani na, na Hond. A keď Hej. sa nech si tam urobiť nejaké pekné predstavenie, že každého slobodná vôľa, ale, ale ne, nebudem to teraz učiť. Násilím presadzovať ako dominantnú nejakú, plín plín. nejakú no. kultúru, lebo tu je ten problém, to je. že uh, na, to si povedala pekne, na úkor slovenskej kultúry, na úkor uh, toho nášho prírodzeného pôvodného, je nám sem vnášané niečo, čo nám nie je prírodzené. A dokonca by som povedal, že tie mnohé tie ideológie sú škodlivé, lebo už to, čo sa teraz robí, či už s Veľkou nocou, Vianoce a tak ďalej, a ktorým smerom sa to dostalo a všetky tie neprirodzené ideológie. To je to podstatné. Oni sú neprirodzené vo, vo vzťahu k tomu človeku, mm -hmm. ako že človek je normálna bytosť, ale normálna, nie je nejaká trans, ale normálna bytosť. A aby nebolo to na úkor naozaj našej kultúry, nášho našej, bytia. My sme Slováci, bez ohľadu na to, že či žijeme v Brazílii alebo žijeme v Tokiu. Aj tak sme Slováci. Veľmi radi sa vraciame, veľmi radi sme tu Slovensko milujeme. Slovensko je naša vlast, Slovensko je naša, povedal by som, domovina. Málo kto to tak má. Vieš, to je. To inak, má málo kto, ktorý zahraničný vlastne, ano. človek by zahraničí poprel to, že je zo Slovenska. A to urobí iba Slovak a Čech. Uh -huh. Je schopný vlastne popreť, že, že, že je z tejto krajiny. To som zažila veľakrát. A to je veľmi smutné, že nad tým... Zase... No, to je smutné, len, um, vieš, ja tak poviem, ja prídem do Banskej Bystrice zo sveta a som v Banskej Bystrici a tam idem a stále vidím, ešte stále som v tej Banskej Bystrici. A prídem do Žiliny, do Nitry, dokonca aj v Bratislave. Stále, som, stále je to niečo slovenské. Ale potom, pozor, ja keď som prišiel pred 30 rokmi, dajme tomu do Viedni alebo do Frankfurtu, tak už sa tam myhali tie iné kultúry o 34 rokov neskôr, už môžem to porovnať, tak tie, tie cudzie nepriateľské kultúry už sú dominantné. Hej? To je, už to sú je, to dominantné. Je. Každý sa volá Abdullah, Imam, neviem, ďalšie, ďalších 50 iných neprirodzených mien. Hej? A zrazu zistíte, že už aj ten Frankfurt, aj ten Berlín, Hamburg a Amsterdam, to ani nehovorím, Paríž, Deto, e Viedeň, ktorá bola kedysi z 20 slovanská, tak teraz z väčšej časti je moslimská. A ak to pôjde takýmto smerom, tak asi... Tam je ešte ten rozdiel, že u nás to vidno, že my sme ešte stále tí slovenskí. Už zajdeme od tej Viedne na ten západ, alebo aj tá Viedeň, a už, už to není tá Viedeň viedenská, mm -hmm. už to je nejaká Viedeň, ktorá je moslimská, už je to Viedeň, ktorá je arabská, ktorá je albánska, ktorá je nejakého iného charakteru. Veď idem po tej Viedni, idem po Kertné štráse, idem po Šefán z dome a všetko mladí ľudia, to vidíte, že sú inej národnosti, len nie sú Rakúšania. A starí ľudia, tí sú Rakúšania, len majú 80 rokov. Mm -hmm. Aká tam je šanca? Víme na obyvateľstvo, ako keby je Európy. Naozaj sa ide po tej Európe. Ale tam je horšie uvedomenie si toho, že však keď, keď ja prídem do nejakej krajiny, no. tak ja sa prispôsobujem tej krajine, kdežto oni sa ano. nám neprispôsobujú. A to je problém, že vlastne aj v tej knihe je to percentuálne rozdelenie, ano. že vlastne oni, pokiaľ v spoločnosti dosiahnu isté percento, tak si začnú uzurpovať. Uzurpovať, či sú to ženy, či, či, to, či to je vlastne celkovo všetko národ. Však to, to je to, že tam je úplne iný základ kultúry, ktorá nikoho inteligenciu nezvyšovala. Práve naopak lebo to je, to je absolútne zúžené vedomie, v podstate, podľa mňa najviac, by som povedala, aj ten Islám, ale každému, čo, čo si vybral, ale uh -huh. hovorím, nech každý rešpektuje ten národ, kam príde. Pretože presne ja, keď niekam prídem, ja tiež neprídem v Bikinách do nejakej arabskej zemi. Že? <laughs> Lebo by ma ukameňovali alebo zavrali. No, akože. A prečo ale samozrej, teraz ja tu mám akceptovať... Ne, ne, akože... Ale v Saudskej Arabii, v Dubaji alebo v arabských Emirátoch, to je jedno, či ste je v Fujairách, no. Razal Kajman alebo Umalqvajn, to je jedno, v ktorom si emiráte, ale tam budete rešpektovať tie ich pravidlá a ako nahlé... Náhle... Oni u nás nie. Je. Oni u nás nie, hej. A takisto, choďte sa pozrieť po celej Európe sú vystavené tisícky mešit. No, tak. Francúzsko 3000, Nemecko možno ešte viac ako 3000. A chodte sa pozrieť, koľko ich je vystavaných, myslím teraz nejakých kresťanských kostolov mm. v Arabských Mirátoch alebo Saudskej Arábii. No. Nič. <laughs> Nič, akože, hej. No. Ako je toto možné, že my sme e, to, čo tu máme tisíc ročia, máme tu nejaké kultúry a zrazu príde sem nejaká iná kultúra, ale tam je najnebezpečnejšie toto. misatutrazne bavime on. náboženstve. My sa tu bavíme o politickej ideológii. Mm. To je ten rozdiel, hej, lebo kým kresťanstvo za posledných minimálnych 100 rokov ubralo z tej či chcem, alebo nie, ale ubralo z tej politickej ideológie a je na ústupe, mm -hmm. hej, lebo prenikli od zelených až po neviem akékoľvek iné ideológie, ale ten islám, on neubral z tej politickej ideológie ešte raz nič voči náboženstvu ako takému. To je ich náboženstvo, 2 miliardy a tak ale, ale teraz sa bavíme o tej politickej ideológii, ktorá sa stáva do, dominantnou. Priatelia Slováci, Slovenky, por, porozmýšľajte nad tým, že... Je to, sa... Inak je to tam aj z psychologického hľadiska ano. vysvetlené v tej knihe. Pretože, áno, pretože oni, aj, aj ja hovorím, že tam je základný prvok vlastne, že je, ich prejavenie je hnev. Uh -huh. Majú dni hnevu, trebárs. Uh -huh. te, teraz akože... Našo, našim cieľom je byť prírodzený, veselý, hrávy, a nie, že furná straty. Uh -huh. Čiže už len, už len tak, takýto detail, keďže si zoberieme. Uh -huh. Čiže, ale hovorím, aj v tej knihe je aj toto rozpracované presne v tom, že napriek tomu, že sú tam tie citáty, že ako to je politické, tak ideme aj do toho, aby, aby ľudia pochopili aj tú, aj tú mentalitu. Ale hnev je negatívna energia. No veď to je to. A oni, keď nie sú nahnevaní, tak, tak vlastne sú ako keby ponižení. Toto uh -huh. to, to, to je reálne, akože oni majú tie dni hnevu vlastne. Čiže ja vlastne nedokážem bez hnevu vyriešiť nejaký konflikt s nejakým uh -huh. takýmto vlastne muslimom. Takže to už len... To, to sú také detaily, ktoré vlastne treba, hovorím, stále ísť do tej hĺbky a hĺbky a hĺbky väčšej. A nie sa tváriť, že sme no tak, vítajte všetci, vítajte v Európe, no tak a, a nechajme si úplne, že zomrieť celú Európu. Je, to, a to som sa vrátila preto inak no. z tej Ameriky, lebo naozaj vidím, že Európa zomiera a ja som fakt ako aj som si dala vypracovať aj tento genetický, takže majú mám databáze ale že som čisto akože Európanka a, a cítim mm -hmm. to, že odšadiaľ z týchto krajín, ďalekých som sa som sa cítila vždy, že sa potrebujem vrátiť do Európy. Mm -hmm. A či už to bolo aj to Sydney, aj už to uzavrieme, aj tá Amerika, že vždy, keď som mm -hmm. tam stretla či niekoho z Európy, mm -hmm. tak to zrazu bolo ako keby ten brat, ako tu máme mm -hmm. trechou, tak v in, v tých tak v iných krajinách to bol aj ten francúz, aj ten nemecký, mm -hmm. zrazu to bol talian, že, že proste my sme boli úplne, tam vidíme, že tí Európania sú naozaj... Niek, aj keď sme rozlišní, tak je dôležité si zachovať vlastne tú individualitu, tú krásu toho národa, ano. pretože to už nikdy nikto nezopakuje. Byť Francúzom, ako sa pátri, byť tým Nemcom, ne, nemecké, talianské, slovenské, proste z, u, toto zanechať, to sa oni snažia rozbiť, tak uh -huh. to, to si uvedome. Však nech hovorím, nech tu žije každý, kto chce, ale nech rešpektuje danú kultúru. Uh -huh. Tak... Myslím, a to nie je možné. A to by bolo v rozpore potom s ich politickou ideológiou a dokonca aj s tou náboženskou ideológiou, lebo oni nerešpektujú nič. Toto oni hudal. chcú, že my máme rešpektovať, že oni sú takí, akí sú, ale oni prišli k nám, nie my k ním. Ale to, toto, vlastne, toto je ten princíp, aj čo fungujú vlastne všetci títo dnes. Celé média vlastne na tomto, ako keby dnes fungujú na tomto princípe. Prečo tie médiá podporujú ničenie toho... No stále je tam ten istý, ten istý šéf. Či je to farmácia, či sú to okay. média, či je to vojenský priemysel. Mm -hmm. Stále je tam jediný cieľ a, a rovnaký, dá sa povedať. Čiže naozaj je tu, je tu o tom, akože ten človek e, by mal byť e, z ich pohľadu, by nás malo byť menej, lebo keď uh -huh. nás menej, tak sme jednoduchšie ovladateľní, ideálne zdigitalizovaní mm -hmm. a ideálne, ako povedal ten Harari, už človek už je heknuteľné zviera. Čiže vlastne ideálne sa snažia odstrániť vlastne tú božskú časticu z nás. Čiže uh -huh. urobiť z nás tie stroje. A všetko preto robia. Uh -huh. A už z niekoho, kto vlastne bude preoperovaný, tak tam už to ide takto. Na druhú stranu, OK, zase sú tu duše, ktoré to tak cítia a narodili sa tak, čiže ja neodsudzujem naozaj nikoho. Sú, no, aj, aj, v tej, aj v Amerike je celebrita transgender, kto je vrcholne proti tejto agende, pretože vie, aké to je, prešla si to. A prosto takisto sú niekedy, je vyrovnanejší človek nejaký transgender, uh -huh. ako nejaký proste aj to násratý herec. To je zriedkové. Je to zriedkavé, ale je to tak. Čiže preto hovorím, že zá, zá, stále závisí od toho, aký si človek uh -huh. a nie, že koho počúvaš a akú propagandu si ideš a komu držíš stranu. Uh -huh. <laughs> tak záverečné slova. Nechceli sme možno to, to, takouto obklukou sa dostať k tejto problematike, ale som veľmi rád, že Liana Laga nám povedala dnes úprimné slova, za čo jej ďakujem povedala nám svoje názory, povedala ich tak, ako ich vidí. Myslím si, že každý si tam nájde to svoje. Napriek tomu, že prešla svet, napriek tomu považujem, že cítim tú slovenskú dušu, ten slovenský naturel, tú slovenskú kultúru. Liana Laga, ďakujem ti. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teda ak by ste mali záujem, tak tá kniha je k dispozícii a tam je naozaj ten holistický celkový prístup, akože, alebo teda na tom telegrame. Nech, nech e, sme v kontakte, kto by mal záujem, tak tam Liana Laga. Ďakujem vám. Teším Ďakujem sa na budúce. Dovidenia.